Ako podľa vás vyzerá ideálna dovolenka? No a pre mňa vyzerá ideálna dovolenka s rodinou, to znamená, cez rok málo vidím deti a ženu, tak ako tráviť s nimi čas je pre mňa dôležitejšie s nimi, ako to, že kde. Čiže, ale samozrejme, ako máme také obľúbené, že veľa plávame, takže pokiaľ je to more alebo nejaká priehrada, tak je to vždy lepšie. A kam pôjdete toto leto na dovolenku? No úprimne povedané, máme 5-mesačného syna, čiže sme trochu obmedzení, ale veľmi zvažujeme práve niektoré vodné plochy na Slovensku s dcérou aj so synom a uvidíme, či s tým malým sa bude dať, alebo to budeme musieť nejako rozdeliť. Ale tá absolútna priorita je byť s tými deckami a to je pre mňa to hlavné. Čiže naozaj pre mňa je menej dôležité, že kde, ale viacej dôležité, že s kým. A preferujete dovolenku na Slovensku? Ja sa priznám, že aj na Slovensku zvykli sme si chodievať aj ku moru, ale toto je taká otázka, že kde sa budeme cítiť spolu lepšie. A viem, že moja dcera veľmi aktívne vyberá také možné lokality aj na Slovensku tento rok, tak dúfam, že to bude na Slovensku. Ďakujem. Ďakujem pekne.